meta, keď sa pôjde, lebo boss je až úplne hore. Ne, toto není Kde si? normálne. Sú takto skapinálne veci, triaz veci. Ideme. Bye bye. Tuto je nič, aj nič. Ideme na jedno. Pistol, party, pistol. Ne? Chlapci, hádajte čo? Hádajte čo? Videl si to? Pýtol som to! Pozor. Toto je najväčší pain, ktorý sa Počkej, tu toto sú také menšie towerky, toto keď vidíme hore, tak tam bude čestka, zober si to čestku. Také pain hovno. Chill aura, neviem čo je. Pober si čo. Piče, kam. Zoberiem si ten Charm of Keeping, tie